Ahojte, moje meno je Tomáš, na stránkach myfinepix.sk som v súťaži Práca snov. Moja prezývka na stránke je Supo.sk. Už ste sa mohli stretnúť s mojimi fotografiami a rovnako s mojím písomným prejavom, teda s časťou fotoblogy. Teraz ma môžete konečne aj vidieť. Tu pred sebou mám svoj fotoaparát, ktorý je splnením môjho chlapčenského sna. Dnes ale nebudeme recenzovať moju zrkadlovku, a dnes sa pozrieme bližšie na fotoaparát od Finepixu HS20 EXR. Od základných parametrov HS20 sa už dočítame zo samotného tela. Obsahuje nový EXR snímač typu zoom s rozlíšením 16 megapixelov, účinnou objektív s 30-násobným optickým zoomom. Pri prvom pohľade na fotoaparát je nám jasné, že vznikol ako upgrade HS10. A práve predchodcom tohto modelu, cenami ovenčenú HS10, natáčame toto video. Pre mňa je to svojím spôsobom nostalgická chvíľka, pretože to nie je tak dávno, kedy som sám fotil s Finepixom S100FS a mám na neho iba dobré spomienky. Som teda veľmi zvedavý, ako sa pohol vývoj v tejto oblasti a hneď na začiatok musím povedať, že ma HS20 príjemne prekvapil. A to mi môžete veriť, že mám ešte porovnávať. Poďme teda recenzovať. Zapíname fotoaparát, budeme potrebovať batériu. Dnes spomeniem prvú výhodu tohto fotoaparátu je napájanie na klasické alkalinské batérie, ktoré sú kdekoľvek dostupné. Štvrtá batéria. Ďalšou výhodou fotoaparátu sú pamäťové karty. Podporuje typ SD, SDHC a SDXC, ktoré sú rovnako cenovo veľmi dostupné a majú veľké kapacity. Poďme teda fotiť. Fujifilm sprostredkoval v tomto prístroji fotografiu širokým a samovým. Takže pre koho je HS20 EXR určený? Pre každého. Čo ním môžete fotiť? Všetko. Nachádzame sa v metropole východného Slovenska v Košiciach. A ak niekto ocení výhody tohto fotoaparátu, budú to práve street fotografie. Malé rozmery, nízka váha, výklopný displej. Sú to práve ingrediencie pre kvalitnú street fotografiu. Neraz sa mi stalo, že pri fotení s veľkou full frame zrkadlovkou ľudia doslova zamrzli a spozornili. My potrebujeme, aby z fotografií vyžaroval život. Už s prístrojom S100FS som si veľmi pochvaľoval na týchto fotoaparátoch makro. U zrkadloviek to bez špecializovaného objektívu proste nejde. A to je práve jedna z vecí, na ktoré chcem upozorniť a vyzdvihnúť tohto fotoaparátu. Je ozaj určený pre každého a môžeme ním fotiť skutočne všetko. Na rozdiel od zrkadlovky, kedy sa špecializujeme na danú sféru fotografie podľa použitého objektívu. Ale to je už vec peňazí. Pri makrosnímkach výborne využijeme výklopný displej. V režime Super Makro dokonca vieme ostriť 1 cm od objektívu. Prvá vec, ktorú som si všimol, keď som chytil HS20 do ruky, je istotné ostrenie. Je oveľa rýchlejšie, ako bolo v prístroji S100FS. Manuálne ostrenie u týchto prístrojov tiež k dispozícii, ale je veľmi slabé. Veď kto by si zasa kupoval HS20 kvôli manuálnemu ostreniu. Ostrenie na tvar sa ale stále zdokonaluje a zdokonaluje. Ak je ešte niečo, o čom sa vám môže pri zrkadlovkách iba snívať, istotne je to rozsah ohnízk a zoom, ktoré ponúka tento prístroj. Je úplne nekompromisný. Začíname na ohnisku 24 mm a končíme na 720. S takýmto rozsahom vám je paparazzi fotografia či fotenie divokej zvery rovnako otvorené. Dlhšie ohniská sú celkovo vhodné pre snímanie portrétu. Snímky potom majú krajší bokeh. Nastavíme si režim s prioritou slony a otvoríme ju najviac ako sa dá. U tohto fotoaparátu to nebude stále 2.8, pretože sa mení v závislosti od použitého ohniska. Ak fotografujem s bleskom, teda pokiaľ expozičným časom neovplyvňuje množstvo svetla na scéne, využívam režim M, manuál, pretože mám rád pod kontrolou hĺbku ostrosti. Vo všetkých ostatných prípadoch používam režim s prioritou clony.
Ak mi nerozumiete, netrápte sa. HS-20 má niekoľko scénických režimov a dokáže rozpoznať až 27 scén. Pozerám sa na volič režimu a veľmi zaujímavým je režim panoráma. A nie hociaká, ale rovno 360 stupňová. Výhodou tohto režimu je, že oproti klasickému snímaniu zo statívu ho nemusíme výsledné fotografie spájať v špecializovanom programe. Krajinkári, ale aj tí, ktorí majú radi architektúru, istotne ocenia aj elektronickú vodováhu. Práve mám nastavený režim M, v ktorom je maximálna doba snímania 15 sekúnd, čo môže byť zárukou aj celkom dobrých nočných fotografií. Spomeniem ešte elektronický hľadáčik. Istotne oceníte to, že displej sa automaticky pri približení tváre vypne a oproti fotoaparátu S100EVS má o niečo lepšie rozlíšenie, ale zbytočne dlho by som sa do toho nepozeral. Jedinú výhodu tohto hľadáčika vidím v tom, že ak chcete lepšie stabilizovať obraz, dáte fotoaparát bližšie k hlave, spomalíte dýchanie a snímka je o niečo ostrejšia. Do hybridného hľadačika by som sa ale pozrel veľmi rád. Ak sa mi niečo na Fujifilme páči, tak je to práve to, že inovuje. HS-20 je veľmi kvalitný prístroj, ktorý skutočne platí, za málo peňazí máte veľa muziky. Myslím, že je čas zhrnúť si všetky výhody tohto fotoaparátu. Výborne sa drží, je veľmi ergonomický, zdrojom sú mu alkalické batérie, ktoré sú ľahko dostupné, je ľahký, je naozaj veľmi ľahký. Ďalšou výhodou je výklopný displej, natáčanie videa, veľa scénických režimov, rozsah ohnízk a zoomovanie prstencom, ktoré nám šetrí batérie a rovnako je veľmi rýchle a v neposlednom rade je najväčšou výhodou tohto fotoaparátu jeho cena. Teraz sa možno pýtate, ak má HS-20 tak veľa výhod a je to dobrý fotoaparát, prečo vlastne fotím týmto? HS-20 je hobby fotoaparát. Ako náhle chcete z neho vyťažiť niečo viac, narazíte na niekoľko úskalí. Hovorím o obrazovej kvalite, o šume, o nešpecializovanom objektíve, rýchlosti prístroja, celkovej precíznosti a mnohom ďalšom. Majitelia zrkadloviek vedia, o čom hovorím. HS-20 sa radí do kategórie bridge fotoaparátov. Je skutočne takým mostom medzi šumítkami a zrkadlovkami. Som rád, že som cez tento most prešiel, fotograficky dospel, ale aj tak sa veľmi rád vracím aj k týmto masovejším fotoaparátom. A už sa neviem dočkať, kedy budem na ostro testovať napríklad X Pro 1. Ďakujem za pozeranie.